Deixa eu botar na brano. Chegou pro lá. Tak pán ten napomne depresto na zhodnotenie zápasu. Tak my sme trošku šetrili kľúčových hráčov. Bola čaká v stredu pohárový zápas s Martinom. A vzhľadom na vývoj sme mali vyučeného hráča. Remizu berieme a v podstate sme spokojní. Do akej miery to ovplyvnilo vaše taktické zámery práve tá vylúčenie? Tak museli sme preskúpiť trošku rozostavenie. Ale myslím si, že chalani to v pohode zvládli. Dokonca druhý polčas sme tam mali viacej čistých gólových šancí. Možno chýbalo trošku šťastia, ale ja som spokojný. Koncentrujeme sa na stredu. Teraz čaká ťažký super Martin, tak tam už nastúpime aj v inej zostave, takže asi toľko. Chcem sa ešte spýtať mladým chalanom aj tým, čo prestredali, ako ste spokojní s ich výkonom, pretože dalo sa, že kondične ste predmier predčili. Tak mladí chlapci trénujú a aj mne sa to zdalo, že máme návrh, škoda, že ešte rozhodca nenastavil. Možno by sme to ešte v závere boli otočili, ale hovorím, nič sa nedieje, akože v pohode táto remíza nič nerieši ešte a je začiatok súťaže. Takže teraz sa koncentrujeme na tú stredu proti Martinu. Chcem sa spýtať záverečnú otázku aj k Martinu. Dneska sme tu videli aj trénera Šuhaja, bol na tribúne. Čo očakávať od Martina? No, však to sme vedeli, že sa na nás prídu pozrieť. Neviem, či niečo videl, pretože hovorím, nastúpime v úplne inej zostave proti Martinu. Nebude vám v konečnom účtovaní tento bod nakoniec možno chýbať? No, určite nie, ešte sa hralo strašne veľa bodov, to nič nerieši vôbec. A vzhľadom na ten vývoj, aký bol, takže až sme prehrávali, dostali sme nešťastný gol, takže chalani to bojovnosťou ešte dokázali zremizovať. Verili ste chalanom, že to môžu vládnuť po tom vylúčení? Ja som v kabine vravel, že mi sa zdalo, že predmier už v prvom polčase tých posledných 15 minút, že už mali kondičné problémy. My sme hrali skoro celý zápas 10 a žiaden z chalanov krče nedostával, takže... Na túto súťaž je to také neobvyklé, že hrať tie anglické týždne. Ako to tí chalani znášajú? Však... Čakajú nás dva anglické týždne, lebo teraz v stredu Martin a potom o týždeň v stredu hráme prezidentský pohár. Čiže musíme točiť hráčov a prakticky každý zápas hráme v inej zostave, ale máme dostatočne široký káder talentovaných dorastencov, ktorí môžu naskakovať. Takže myslím si, že to pôvodne zvládneme. Ďakujem pekne. Pavlík naskočil v závere zápasu ako čerstvá posiela. Aké je tvoje hodnotenie zápasu? Bolo to ťažký zápas, hlavne nervózny, lebo hral sa s červenou kartou a bolo to, mysleli sme si, že to zvrátime, ale nestalo sa tak, aspoň bod nesieme. Takže bod nakoniec beriete. Áno. Za akými pokynmi si nastupoval do zápasu? Že to mám troška oživiť, že mám behať hlavne pomôcť troška do obrany a skúsiť tam nejakú tú šancu vytvoriť a skúsiť dať gól. To sa ti asi podarilo, si spokojný so svojím. Áno. Super, ďakujem. Ďakujem.